Dobrý deň, ľudia. Víta vás Kúlzen. A dneska zahrajeme jednu zaujímavú amnézie mapu menom Lover's Quarrel. Vytvorili to nejaký, že Krusty Clown a Sheerdex. A vyrobili to za 24 hodín. A pekné logo, inač sa mi páči to logo. A malo by to byť dosť krátky mód, takže poďme na to. Start. Neviem, čo mám od tohto custom story očakávať. Ale dúfam, že to bude dobré, no. Malo by to byť dobré. Dobre, takže sme spawnili. Ó, tam je cutscene na začiatku, wow. Zatiaľ to vyzerá veľmi dobre. I should head on over to the kitchen and prepare food for my darling. OK, máme ísť do kuchyne. OK, tak sme spálili túto. Pekný ten Tony. Džbán, je to nejaký mega džbán. A tu je vínečko. A čo je túto? Knihy. A čo je túto? Tam pérko. Čo je túto? Neviem, je to nejaká... Až to je páka, ale ne, to je nejaký vešák, či čo. Dobre, hrajem to prvýkrát v živote, túto mapu. Mám 0 tinderboxov, už je túto. OK, tu je nejaký nov. Ó, to je krásne, čo to napísané. Jej, krásne. Dobre, takže dáme si toto. Keďže čo tu je? Jej, to je Biblia. The Bible, up for the Bible. Dobre. A čo je túto nič? O Tinderbox. Tinderbox. Picked up, pipipik. By the way, túto mapu nikto nehral, iba Svankest. Ja som prvý taký. S komentárom, čo túto mapu hraje. Dobre, takže myslím, že túto. Také dvere, okej. Ďalší ten the box, je tu Jesus Christ, superstar. A je tu oni hodiny. Sa môže ísť? Okej, myslím, že túto. Čo ja neviem, čo tu je radšej, než sa myslím, čo to je. Arabský ríši, ja neviem, čo tu robí. Vlastne není kitchen toto. Čo to tu je? What? Čo stalo? Je tam viac endingov, jaj? A takže, mali sme jeden ending. Toto je ending, že sme spadli do záchoda. Dobre, idem to druhýkrát skúsiť, okej. Ja som vedel, že môžete spadnúť do toho záchoda. Takže máme prvý ending, ale je tu viac endingov, takže sme spúšali na ten ďalší ending. Start, takže idem na to asi. Dobre. One more time! Dobre, musí ísť do kitchen. Kitchen bitch, okej. Ja si by som si ešte chcel spraviť oný screenshot. F12, okej. Máme screenshot. Čo je tuto? Aj sem alebo tam? Myslím, že je tuto. Najprv. I should get food ready first. Takže tu je kitchen, hej. Food ready? A to už je záchod. Čo je to tu? Sprcha? Má ísť sprcha toto? Čo na sprchu? My sme oni? Cigáni či čo? Asi hej, no.
Jej, sem som mal ísť, tuším, či? Hej, tu mám jedlo. No a čo tu to je? Nejaká hodná skriňa. Portrét je tu. Čo je tuto? Oh shit, tu je nejaká laboratoš. Je tu sak týchto oných. A upečieme si plesnivý chleba. Pre našu ženu. Pretože my neznášame asi. Ona najebe si tak osrandy tam dám ten chleba. Dobre, chleba. Zemiak. Zemiak. I want to cook zemiak. Tým, ok. That should be enough. To by malo byť všetko, ok. Aladinová lampa. Chráň ma. Máme tu stolicu. Dobre, idem spolu na tú ženu. Nášu ženu. Neviem, ako bude vyzerať. Či bude škaredá, alebo je pekná, alebo to bude zombík. Asi ty budeš taký zombík, čo to bude. Oh shit, to kde som? Nejaký basement, či čo? Go to fucking basement. A svanke z toho vytrvalo 4 minúty. Dostať tento ending najlepší. Uvidí sa. Lanternu, wow, lanterna, už taká normálna amnézia. Čo je toto? Chlapci, to je mousetrap, či čo? Aha, zaujímavé. Stolica, ďalšia stolica. Je tuto. Aha, je tu skriňa. Ó, kľúčik. Pick up in the box, ok. Tu je lopata. Máme zbraň, ľudia, máme zbraň. Môžem ako brániť. Proti zombíkovi. Asi tu je aký zombík, typujem. Key is in room, hej. Dobre, máme kokotinu. Holy shit, where is the woman? My baby? Moje dieťa? Baby, kde si išla? Ja je naša ona. Dude, I need to find my dear. Počkaj, hraje za ženu? Počkaj, hraje za ženu? Tam páči, neč. OK. Men? Ne, to je men, ja, to je man. Aha. Jaj, aha, my hrajeme za ženu, hej. Lopata. Čo je tuto? To je taká debilná apa. Akože debilná je v pohode, len to, čo to je napísané. Hodiny. S mojou láskou. To je jak minúty. What the fuck, man. Dobre, pekná apa. Ale dobre spravená, veľmi dobre spravená práve, že. Silly boy. To je divné toto. Okej. To je lopata, ale. Lopata! Čo je tuto? Neviem, fúm, čo to je. Silly boy. Je chrám, či čo? O, to je len, tu je olej. Viagra, chlapci, na čom je Viagra, keď som žena? Preč? Oh shit. Voda, to nepáči. No, that can be. Prečo by utekl? Lodsket.
Lover Quarel. Lover Quarel, tak sa to mapa. Môže tam ísť, môže tam ísť. Voda. Dobre, nemám ísť. Je lano. Stolička! Dobre, nemám ísť. Som v nesnázich. Čo mám robiť? Prepášte sa kýchov. Dobre, nemám ísť. To je nejaký gate je tu, či čo. Silly, silly boy. Obere, kamene. Zber túto vec. Si to môžem zničiť? Tu ono. Ten gate asi ne. Dobre, idem sa kúčať túto. Dobre, neviem čo mám robiť, ale... Silly, silly boy. Čo mám robiť? Voskret. Studňa tuto. Studňa, hej. Ja viem, že som aj kúpil Valktru, ale... Kusím to bez toho. Som bol tuto už, a tu som bol vlastne. Well, fuck. Mrieva sa späť do... dverí nášho domu. A... Oh shit, čo tam deje? Miss Stevenson, open the door. You're under arrest for kidnapping Sheridan. What? Ký policajti. Nás, oné. Dostali. Mod spravili 24 hodín. Okej. Okay. Vyrobili to Krusty Clown a Sheritax. Ďakujem za hranie. Ďakujem za sex. Zajímavý koniec inač. Ten dve endingy, čo ja poznám, neviem, nejaký tretie tam tušil, ale neviem, ak sa dostanem. Takže bolo to skrátke, no. Už to bolo všetko teda pre toto video, pre tento mod. Dúfam, že sa vám páčilo to video a čus.